Toto, co charakteristika toho roku, to bar slabé odvolanie na konkurs. I co się dotyka nových kompozícií za Červenú rúžu i zmagania za najkrajší hlas, a tiež tak i nových decínskych kompozícií za Červené pupče. Za Červenú rúžu uriadovo poteraz prijavení 5 stočky, od toho 4 nových kompozícií. No, unajaví ešte 3 i to očekujem, že by stihlo dneška jutra, hoď konkurs je zakončený, ale s ohľadom, že také malé číslo, vjerojatne, že budú i to tí prijatí kompozícii, keďže normálno budú zadovoľovať s kritériumi. Za Červené pupče prijavení len 3 nových kompozícií i tu neznám, že co budeme robiť, či dáme dajakú retrospektívu zo skorejších Červených pupčov, že by sme poplnili tú pražninu. A tiež tak jest i bars málo folklórne točky. Co się dotýka otúkov rovniny, tu situácia takú zlepša, ale u hlavnom i tu še väčší na programy zvozí na účastovanie špivackých grupov zo našich mestoch. Co problémy tu, že folklórny, odnosno tanečné točky je bars málo.